Dobre, Martin, ja som pripravený. Poďme na to. Ruky hore. Hlava do zaklonu. 3, 2, 1, jump! Jump! Tak ale bolo to super, nie? Jo, úžasný pocit. Ešte aj na budúce? Čo by som ešte raz? Spýtam si ťa aj o hodiny. O 2 dní. Nech sa tam pozrie ešte raz. Nehovor. Rozpáš ruky, posielame kilánov, tak sa pozri hore. Ty mrknúť očkom tu na... Nech ťa trafíme do ksichtu. Ste to zvládla, dobre. Co si prestal? No, potrzebuję kamerować, już skocił. Biegoviča? Nie také jednoduché. Ako postaviť sa do vojny pod sebou? Karabínky do karabínky. Nič nemáš pod sebou? Aspoň keby tam bolo jazero. Dobre, ťahujme ťa hore. Alebo nejaká plachta. Rozvinutá, tak ešte to by sa skákalo. Alebo koho? Ja som sa bála, že mňa to odhodí až tam. Nie, to nemôže. Kam si až letela? To nemôže. Nešla som. Jak som videl, že skáče, že som tak nervózny, že som videl, si skočila a stala to tak tu. Aha. Každý má taký nezoberieš to ty radšej. To je truba. Iba 60 metrov? 120 metrov. A bravo. A nie, dobre mám poriadku. Ty, ale tento mi riadne. Nie, že to bolo, ale zviazal. Že to bolo veľmi... Ako táto netrvalo, ale tak ma to nie. Pozor na hlavu, Maťo. Daj si pozor na hlavu, hej. Vy ste tam čakaj dole a my kričíš. Veronika, obedala sa si na počku. Ešte trochu. Už je tu. Chyť sa z boku. Ty kokos, ale tie koukujú sú také ťažké potom. Počkaj. Môžeme chytať. Jožka, ja idem. Dobre, počkaj. Aha. Ide hovor, naša Tanička je na... Naša Tanička volá. Maťo, povedz kuk. Hej.